Prskám si na kladeznicu. Dobre, takže čaute chalani pri novom ďalšom videu. Dneska, respektíve teraz, sa pozrieme na to, čo je to smooth movement. V preklade povedzme, že to je plynulý pohyb myškou alebo pohyb crossu, alebo kurzoru, alebo crosshairu v priestore. Čo to je? Je to v podstate pohyb, ktorý robím ja najčastejšie. Je to vlastne toto. Môžete vidieť, že sa po podložke podáte pohybujem úplne bez toho, aby som dvíhal ruku. Hej. Že až tu, keď som, tak sa vlastne znova potom prejdem na stred podložky a prechádzam znova. Výhoda tohto je aká? Výhoda taká, že nerobíte toto. Keď robíte toto, tak bohužiaľ musíte trhať myškou a to práve zapričňuje to, že flashovi to trhá na tie postavičky a potom trhne znova cez steny. A vlastne nemusíte ísť takto. Nemáte takýto pohyb, lebo on keď vybehne, tak vy musíte vlastne ho dobiehať. Takže to je vlastne ten smooth pohyb. Takže naozaj je to jedna z najdôležitejších vecí, čo sa týka Counter-Strike. Ja som vysvetľoval v predošlom videu nastavenie sensitivity, takže som hovoril, že z ľavej strany, keď prejdeš do pravej strany, aby si sa otočil minimálne o 180 stupňov, pretože práve kvôli tomu to je to, je to práve kvôli tomu to, že potrebuješ robiť ten smooth movement. Výhoda, najväčšia výhoda je asi to, že si stále na podložke a tým pádom si stále proste v strehu a stále proste môžeš robiť ten flickshot. Keď ale robíš toto, tak väčšinou keď sa ti ukáže, keď si vo vzduchu, keď máš myšku vo vzduchu, tak potom ho musíš hodiť doslova myšku na podložku a musíš asi fliknúť späť proste. Takže je to veľmi veľká nevýhoda, hlavne musíš furt sa namakáš sa jak debil, pričom ja vlastne robím takéto pohyby. Hej. Smooth movement je vlastne doslova plynulé pohybovanie myškou po podložke bez nejakého veľkého dvíhania. Pretože naozaj je to vec, ktorá nie každý ju ovláda, nie každý si ju uvedomuje, ale je dobré ju vedieť a je veľmi dobré sa to naučiť a mať to už zvyk, pretože ja sa naozaj snažím to robiť takto presne. Takže ako to trénovať? Alebo respektíve, aké sú základy? Poďme od úplných základov. Úplný základ je taký, že musíte mať naozaj tú senzitivitu nastavenú tak, aby ste sa otočili z ľavej strany podložky úplne na pravú stranu podložky o 180 stupňov. Je úplne jedno, ako máte senzitivitu, toto musíte dodržať. Minimálne o 180 stupňov, takže musíte skončiť minimálne tu. Prečo? Pretože veľmi veľa pohybu robíš zo stredu podložky doľava a doprava. Hej? Doľava a doprava. Zoberme si, že väčšinou sa snažia každý proste byť v strede podložky. Každý sa snaží byť v strede podložky tou myškou. A teraz keď ti vybehne túto z pravej strany, tak sa môžeš takto otočiť. A keď ti vybehne z ľavej strany, tak sa môžeš zase otočiť. Hej, vidíte, ja sa môžem otočiť takto bez toho, aby som... Ja sa vlastne odtiaľto, môžem pozrieť kamkoľvek bez toho, aby som si vlastne dvihol myšku nad podložku. Vidíte? Až sem, až tu musím zdvihnúť myšku. Ale keď sa dám späť a som na strede, tak zase, hej, vidíte, že to má vlastne určité výhody. Je úplne jedno, ako máš podložku, musíš to tak proste mať. Preto je o mnoho lepšie mať veľkú podložku. Takže to je asi základ. Nastaviť si tú myšku. Takto, respektíve tú senzitivitu. No a ako to trénovať? Je na to veľmi dobrý tréning, môžete robiť... Lenže Caparzo je... Vipcar. A hlavne on má hentú senzitivitu len kvôli tomu, že on robí myškou taký jeden nepríjemný pohyb, ktorý vám vysvetlil nejdem, pretože to je veľmi veľký zlozvyk. A on sa nepotrebuje veľmi pohybovať v priestore, pretože on keď zazoomuje, tak on práve tým zoom senzitivitou, on si mení. Ale to ako je blbosť, proste to neriešte vôbec, to je každá vec, ale ja vám hovorím proste tak, ako to by to malo byť. To už sú zvyky ešte z 1.6 proste a podobne, ale zoom senzitivita, presne prvé je dôležitá zoom senzitivita, nie normálna senzitivita, hej, takže to je veľmi dôležitá, to je veľmi dôležitý faktor, nie je dôležitá, pre výpkarov nie je dôležitá normálna senzitivita, ale skôr tá zoom senzitivita, pre nás, čo bereme výpol len tak občas, pre nás, ktorí sme pre nás, ktorý je dôležitejší práve ako normálne strieľanie, zákačka a takéto, tak používame hlavne tú normálnu senzitivitu, dobre? To je tak.
Ako to trénovať je úplne jednoduché. Ja doporučujem za začiatku začať s tým. Ja viem, že to je zase ťažké a nudné a blbosti, ale urobte to, skúste to urobiť raz, dvakrát do týždňa. Vôbec vám to neublíži, je 30 minútový tréning a proste vám to úplne vám to zlepší spôsob hrania a uvidíte, že budete zrazu z Goldnovi na šerifovi za pár dní. Hej. Len na základe tohto, pretože to je obrovitánska výhoda to vedieť. Ako to funguje? Funguje to tak, že sa vlastne stále dívate, zoberiete si akačko a stále sa dívate na rohy. Takto. Tak, aby vám vlastne, odkiaľ by vám mohli vybehnúť. Ale s tým, že sa pozrite stále, snažíte nedvíhať podložku, myšku z podložky. Hej? Musíte vychytať ten priestor, kde si môžete zdvihnúť a prejsť. Ja napríklad viem, že tu, keď som, tak ma môžu zabiť len z tohto priestoru a spoza mňa a z dverí. Takže tu viem, že si môžem zdvihnúť myšku, prejsť sem a proste dať si ju do stredu. To už budete zvyk, to vôbec neriešte nejako strašne, ale budete to môcť vedieť. Hej, viem, že napríklad tu už nedočiahnem, tak si dám do stredu a potom idem sem. A odtiaľ to sa viem otočiť sem, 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 sem a ešte dokonca aj sem. Hej. Samozrejme pohybom ešte môžete zväčšovať ten range, ktorý potrebujete. Každopádne, všimte si, ako vám to ruku stále na tej podložke a snažím sa hlavne kopírovať tie rohy. Kopírovať rohy a to je práve ten pohyb, ten smooth pohyb. Hej, všimte si, že keď strieľam hentam, tak sa tam dívam stále. Potom idem hentam. Hej. Idem sem, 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 sem. Hej, a idem sem. Vyzerá to potom následovne, keď sa to robí rýchlo a keď sa to robí ako naozaj potom poctivo, tak to vlastne vyzerá nejako takto. Vždycky kúsok od rohu, aby ste ho mohli počkať. A práve to je ten moment, kedy potrebujete urobiť ten smooth movement, že prechádzate z tohto priestoru sem, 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 takto. A skúste sa dívať napríklad na jeden bod a okolo neho obchádzať, hej? Proste ho kopírovať ten pohyb. Vidíte, aký ten pohyb mám? Že vlastne ostávam na jednom priestore, ja sa síce hýbem, ale hýbem takisto aj myš. Hej, všimnite si, že vlastne stále mierim na jedno miesto, bez toho, aby som vlastne dvíhal myšku z podložky. To je ten smooth movement. Najmä napríklad, že sa zamerieme na túto žltú. Na tento žltý box. Hej. Stále proste na ňo budem mieriť. Stále, stále. Dokonca ešte aj cez stenu na ňo môžem mieriť. Hej, potom napríklad tento roh. Tento, takto, tu, tu, tu. Hen tam hore, takto. To je vlastne smooth movement. A naozaj ten tréning, proste takto si pobeháte po mape. Najskôr bez botov, bez všetkého, potom si môžete dať buď botov ako deathmatch, alebo môžete si dať v podstate aj ten môj warmup. Kvôli Kaparzovi si nemen na 5.11. To je dobrá kravina. Ak máš zapnutý RAW input, tak ti to aj tak proste absolútne nič neurobí a hlavne on to má kvôli veľkosti podložky a týchto veciam, ja som vedľa neho sedel. Takže naozaj to nie, nerob to. Nastav si nie vo Windowse, ale v hre si nastav sensitivitu. V hre sa, nikto sa prosím vás, nikdy nechytajte nastavenia myši vo Windowse. Ak máš RAW input on, tak ti to aj tak nepomôže, pretože to nastavenie RAW input práve vplýva na nastavenia, že to ignoruje nastavenia vo Windowse. Je vlastne stále defaultne nastavené 6.11. Takže doporučujem vám absolútne sa nechytať Windowsackého nastavenia myšky. Nastavte si to v hre, ak chcete, ale určite si to nenastavujte vo Windowse. To je najväčšia hlúposť, akú môžete ľudia urobiť. Hlavne si to nenastavujte podľa hráča, pretože tak hrá on. Ja tak hrám, ty vole, tiež proste a mám úplne inú senzitivitu ako on. A sú lepší hráči ako iní hráči a proste tie majú inú senzitivitu. Musíte si tú senzitivitu nájsť podľa seba, nie podľa niekoho iného. A určite to nenastáva vo Windowse. Dokonca ja si myslím, že to je bullshit, pretože viem, že mal 6.11, keď sme boli ešte za Neofightov na lanke. Dobre. Každopádne dívajte sa, hej, proste stále, že ten pohyb naozaj je povedate stále proste plynulý, že sa dívam tam, kam môže vybehnúť. A tak ďalej, tak ďalej. Ten tréning je buď začiatočnícky takýto, tu, že vlastne naozaj pobehujete po tej mape a snažíte sa mieriť na jedno miesto, napríklad tento strom a pohľadíte sa stále hýbete tou myšou. Aby ste sa naučili tú senzitivitu ovládať, ktorú máte v ruke. Nehovorím, že to je jednoduché, ale určite to stojí za to. Hej.
To je tak. Potom, môžete ten tréning troška sťažiť a to je tým, že začnete, že pôjdete na deathmatch. To je jedna možnosť. A ak nechcete ísť na deathmatch, pretože veľmi veľa na deathmatchi vás zabijajú dozad, tak môžete urobiť takú vec, že ten môj config, ktorý je priamo na streame, keď si napíšete warmup, tak môžete si ho exeknúť priamo na akejkoľvek mape, dajte si, že Vergil warmup, vás to niekam spavne a môžete začať. A môžete ísť. A tí boči sa budú spavnovať a vy im budete dávať proste iba hlavy. Ty vole, ak som krivý. Čiže ja si tam teraz svoj cross a môžem vám to na chvíľku ukázať. Hej. Že mierim si, behám si po mape. Je to only headshot mod, hej, takže... takže treba strieľať iba na hlavy a dívam sa a prechádzam si po tej mape. Dívam sa na rôzne miesta. Nie je to jednoduché, ja viem, že to bude troška chvíľku trvať, ale naozaj vám to brutálne pomôže v tom skille a celkovo. Hej, a snažte sa povedať, mieriť si stále do priestoru, tam, kde môžete, kde vám môže vybehnúť. Hej, proste stále sa mieríte tam, kam môže a vidíte, potom dávate takéto hlavy proste. Vy ho iba uvidíte a už povedate, už automaticky môžete dať hlavu, pretože on vám do toho behne. Hej. To je tak. A beháte si po tej mapke proste, oni sa vám spavnujú, keď je tady po mape. A vy si podstate stále beháte v pohode. Beháte si, mieríte si. Hej, predvídate, kde môžu byť, stále si mieríte na úroveň hlavy. A keď niekoho uvidíte, tak si len uvidíte proti pohyb a pekne dáte hlavu. Nič ťažké. Ja svoj... tento config hodím priamo pod video, pod YouTube video. Ak ho nemôžete nájsť, tak ho dajte, tak choďte na môj Twitch account, respektíve na môj Twitch channel a tam si napíšte do komentáru len vykrišník warmup. A tady vám to vyhodí celý ten config, respektíve vám to vyhodí, kde je ten config upnutý. Len si ho stiahnete, vnútri máte celý návod. Je to nastavené na 12 minút, takže doporučujem pláte takto pomalinky trénovať. Ty vole, už umri. Stále treba myslieť, že to je iba 64 tick, hej, tie servery, takže potom sa nenervujte. A povedate, ide stále len o ten movement, hej. Je to spôsob tréningu, nie je to také nudné, keď tu ste s botmi, nie ste tu potom sami. Chytíte absolútne iný pohľad na tú hru. Hlavne budete vedieť očakávať ľudí. Nebudete mieriť na mŕtve body, ale budete mieriť do priestoru, hej. Takže v kľude. Hlavne si nesmiete čupnúť, snažiť sa dávať jedničky, snažiť sa proste klikať po jednom náboji, nameriť si a klikať po jednom náboji. Vidíte, že ani ja nedávam proste hneď jedničky, snažím sa teraz vysvetľovať samozrejme, ale nie je to nutné, takže v podstate hlavne nefulloutite. Hej, ak netrafíte, nevadí, nikto vás nezabije dozad, tí boti nestrieľajú, len proste po vás idú, takže... Vidíte, že som ho trafil len. Povedate, oni aj kempia na rôznych miestach, takže si môžete pozrieť celú tú mapu. Každopádne... Hej, môžete očakávať na rôznych miestach. A tak ďalej. Víte, takže toto je, myslím, že super tréning. To, čo vidíte, keď ho trafím, je jedna zásadná vec a to je SV podtržitko Show Impact 1. Ja vám to hodím tiež pod YouTube video. Je to to, že vlastne keď vystrelíte, tak vidíte, kam ten náboj dopadne. Respektíve, kam ten náboj, hej, vidíte, že to je vlastne, je to na chvíľku, ale je to vidno. Takže keď trafím bota napríklad do tela, tak to, po ňom ostanú takéto pixely, ktoré vlastne ukážu, že ste ho trafili a kam ste ho trafili. Hej, keď mu dám hlavu, tak vidíte, že tam v podstate ostane v hlave takáto bodka. Takže môžete vidieť, či ste ho trafili, kam ste ho presne trafili a tak ďalej, tak ďalej. To je výborná vec, doporučujem to určite k tomuto tréningu, ja to teda dám ešte do toho. Ja to dám do toho descriptionu, respektíve pod to video. Vôbec sa nemusíte bať. Potom stačí len napísať SV cheats podtržitko 1 alebo skopírujte celý ten link, čo dám pod práve toto video. Stiahnete si to, hodíte to do CF zložky, celý ten návod je tam už hodený a
Víte, trafil som do hlavy a nezabilo ho to. To je ta komédia práve na týchto 64 týkoch. Takže to len stiahnete, respektíve skopirujete. Alebo otvorte si, alebo stiahnete si ten súbor, otvorte si ten súbor, je tam celý návod práve v tej zložke. To si prečítajte, hoďte to do CFG, choďte do hry, na akúkoľvek mapu chcete trénovať. Napíšte si exec vergil potržitko varmup, hej takto, exec vergil, a už tu máte vergil varmup, hoďte takto, on vám to urobí toto. Reštartne sa vám hra, zapas začne, hodí vám to automaticky akačko a toto. A budete v situácii, kedy budete môcť trénovať v podstate 12 minút. Potom si to začne reštartnúť. Ja som to dal na 12 minút, aby to nebolo nejaké dlhé, aby vás to bavilo. A tak ďalej, a tak ďalej. Dobre, to je asi všetko, čo vám dneska môžem k tomu povedať. Som veľmi vďačný, že ste sa na to dívali. A vidíme sa pri ďalšom videu, dobre? Čaute.